A máš tam červené číselka také, že... Hej. No poď, Milošky. Nechce sa tu teda. Poď ty Gunijovi. Poď. Aj Poď ty druhý Gunijo. Nebij ho. Nebij ho. Mia, Nelka. Na zdravie. Ako sa stíska? Čo, Nelka? Na Mia sa pozerá, nie na Dudučku. Aha. A drží ho rúčkou. Nelinka. Buď! Rande máte? Rande dohodnuté? Ježiš, ty malá Lolika. Ona už boskáva na líce. Pozeraj, tam sa pozeraj, na kraju. Nelka, kuku, Nelly. Nelly. Ja, ona by ho aj zjedla. No Mio, ťa prevalcuje za chvíľu. Poď chodiť, poď. Ešte, tak, krásne. Ešte. Nožka. No, tak, nožka. Berú ti ho? Vykročíme. Nelka, tak poď si za ním, Nelly. Dobehni ma. Poď si ty hapať. Oddychni si. Ten koberec sa ti páči, čo? Detičky. Nie spať? Nie nožičku papať, to nie môžeš papať Miovú nožičku. Toto keď videl. Čo? Takto. Miminka štipce. Jaj. A keď som stopnul, tak som tým. No, tiež tým. Nelka, pozrite sa. Víš takto, jak dobre. Mio. Ty si odesávať. Baram buď spravil, Mio. Áno? No, poď Nelke, poď. Poď Nelke. Poď ti mohol? Joj, no. No, poď po nôžke. Tak. A sa takto držali za ruku. Urob moja Nelka. No, tam pozeraj, pozri. Nelka. Moja Nelka. Nelina. A toto je dobré. Moja Nelka. Hladkáš Junior. Hladkáš Nelku. Teraz to na teba hladká Nelku. Pozor je na nožtiek. No, Nelka tam je. Nelka. Aj Kajka. Tebe sa aj Kajka páči však? Však sa ti páči. No. Má pekné tričko. Joj, pozri. Pošúchaj si hlavku ako oco. Oco si tak šúcha. Tak mi šúcha. A Nelka ťa chce chytiť. No. Mio, pozri sa na Nelku. Pozri sa na Nelku. Už ho drží. Už ťa má. Už ťa má. Krásne. Zlatý. Jaj. To bola dobrá fotka. Toto je dobrá fotka. Video. Nelka. Nelina. Nelka. Ako ju chytil, obrátili jej hlavu. Moja Nelka. A už nevládze Nelka, už sa unavila. Zlozíkaš? Ty si už cestovala. Ty si už cestovala. Mám